Ahoj. Dnes som sa rozhodla hovoriť o takej veci, ktorá sa týka všetkých nás a všetci sme si to niekedy zažili. A to je o tom, keď sa dostaneme v živote do situácie, kedy stojíme na križovatke a musíme sa rozhodnúť, ktorú cestou vykročiť. A teraz cítim, že prebehla nejaká veľká aktivácia. A ako keby nejaké tie rodiny, duše a vôbec všetci tí, čo nás podporujú z toho nehmotného sveta, ako keby stlačili niekde nejaký gombík on a proste zasa to zaplo a všetkých nás znovu akoby aktivovali a proste nás nahadzujú, aby sme sa už vlastne prebrali a aby sme už začali akoby konať pre to vyššie dobro. Preto, prečo sme tu. Už aby to nebolo len o tom našom osobnom, na tej osobnej úrovni, že my si prechádzame nejakým svojim kruhom a učíme sa zbierať skúsenosti, pretože my, všetci, ktorí pozeráte toto video, tak tu nie sme len na to, aby sme si odžili tie osobné skúsenosti, tie osobné veci, to už sme si odžili, to už máme za sebou a my už vieme, jak s tým pracovať, všetko sme si už niekde zažili a teraz je ten čas, aby sme to posunuli ďalej, aby sme vystúpili vyššie a aby sme to, čo to osobné tam bude samozrejme vždycky, tá hladina osobná je vždy, ale aby sme videli za to, že keď ja robím nejaké osobné rozhodnutie, niečo zásadné v mojom živote, tak ja so sebou ťahám obrovské množstvo ľudí so sebou, v mojom okolí, proste tam, kde sahá moja energia, či už je to moja rodina, alebo proste kolegovia z práce, ale dokonca aj susedia, s ktorými treba sa nerozprávame a tak. To všetko je akoby pod vplyvom našej energie. A keď my sme na čele, tak pre nás je ťažšie urobiť to rozhodnutie ako prvé. Urobiť nejakú zmenu. Ale keď ju urobíme my, tak tým ostatným sa do toho akoby skáče ľahšie. My sme akoby urobili tú cestu. Je to ako taký ten prvý súrodenec, hej, ktorý sa narodí a proste musí si vydobiť tie vychádzky vonka u rodičov a tak ďalej. No a teraz, čo cítim, že sa deje úplne snaď všetkým, ktorých poznám vlastne v oblasti osobného rozvoja, ktorí už pracujú proste na tom, aby nejakým štýlom pomáhali ľuďom a svetu, ale deje sa to aj tým ľuďom, ktorí vlastne ešte nevystúpili z tej svojej ulity, lebo sa boja toho byť vidieť a rôzne iné strachy sú tam. No a čo sa deje je, že sme všetci postavení práve na tú križovatku, kde si máme vybrať. A my všetci vieme, čo si máme vybrať. My to proste vieme, len ešte niektorí bojujeme s tým strachom z neznáma. Pretože my vieme, že z tej križovatky vedie veľa ciest. A je ich tam dajme tomu 100, hej? A z toho 99 my sme si už vyskúšali. My vieme, kam to vedie. My sme to zažili už. A tá jedna, ktorú sme ešte nešli, tu sme si nechávali nakoniec, pretože tam je to neznámo za tými dverami. A my nevieme, kam ideme. A máme strach. Strach z toho, či to dáme, hej, či vlastne nezomrieme, či nezostaneme na ulici, či budeme mať peniaze na to, či sa budeme mať ako uživiť, alebo o zdravie. Každý tam má tú svoju oblasť, hej, toho strachu. Ale všetko to spaje, si myslím, k jednému strachu a to je strach z neznáma. Pretože je to niečo, kde sme neboli, kde nemáme vytvorené proste vzorce chovania, nevieme, jak sa tam máme chovať a správať. A hlavne je to taký obrovský test, pred ktorý sme boli postavení. Je to maturita pre pracovníkov svetla. A je to test viery v život, viery vo vesmír, viery v to, že všetko sa deje, ako sa má a že proste, keď ja som v tej svojej pravde, žijem tak ako to cítim, na nič sa nehrám, pracujem na sebe, rozpoznávam programy, v ktorých idem, vzorce a proste robím všetko preto, aby som bola lepší a lepší človek, tak títo ľudia nie je možné, aby nedostali podporu na tej ceste. Áno, je to nemožné. A ja vlastne toto video samozrejme nahrávam aj pre seba, pretože sama stojím na také križovatke veľkej, pretože sa veľa oblastí zhrnulo naraz do jednej. A možno to niekto má podobne, že treba zriešil, že si proste to chcel rozdeliť, aby toho nebolo veľa. A že si povedal, budem teraz riešiť, čo ja viem, prácu, poslanie svoje, aby som v tej práci využívala dary a aby som mala tú hojnosť, áno. A potom budem riešiť vzťah, hej, potom budem riešiť teraz deti alebo proste rôzne iné oblasti. Ale ja zisťujem, že ono to všetko je jedno. Ono to ide spolu a nejde to rozdeliť. Takže keď sa niekto snaží mať hojnosť, ale je vo vzťahu, ktorý
vlastne ničí a ubíja ten potenciál v nás, tak tá hojnosť sa nemá možnosť vôbec rozvinúť, pretože v týchto podmienkach sa nerozvinie. Pretože ide ruka v ruke s tým prejaviť, kto som, s tým žiť tú slobodu, vtedy príde tá hojnosť, keď žijeme slobodu. Takže to nejde oddeliť, áno. A takisto ako nejde oddeliť to, že ja pôjdem a teraz si idem riešiť vzťah a idem si nájsť toho partnera a potom proste budem riešiť tú hojnosť, alebo niekto to má aj tak, že teraz čaká, že tá hojnosť príde s tým partnerom, áno, teraz niektoré ženy, samozrejme sa hlásim do tej kategórie, som čakala, že ma ten muž akoby zachráni finančne, áno, že si nájdem muža s domom, alebo tak. A to tiež teraz nefunguje, pretože my už máme, pretože je to starý princíp, zás nejaká kompenzácia niečoho v niekom. A my už sme niekde inde. My už všetci sme si to zažili a my to vieme, poznáme a teraz už len stojíme fakt na tom prahu tých dverí, kde sa otvoria a tam bude tá porota a bude tam tá maturita. No a toto video vlastne natáčam preto, aby som sebe, aj vám, dodala odvahu v tom, aby sme šli do toho neznáma. Aby sme už sa vykašľali na tie staré cesty poznané, na tie bolesti, ktoré nám to spôsobilo. Pretože tá nová cesta, to nové, to neznámo, tam už nie je bolesť. Tam nie je bolesť, tam je proste už len radosť z toho bytia. A tie skúšky, ktorými budeme prechádzať, už budú iné. Tie už budú v súlade, pretože my budeme vedieť, o čo sa jedná, budeme si vedieť vzájomne pomôcť a proste sa tým potiahnuť jeden druhého. Už to nebude, že bojujem sám proti celému vesmíru a strašne to bolí a depresíve a všetko, čo s tým proste súvisí. Takže to neznámo je proste tá sloboda. Je to vyslobodenie na tej osobnej úrovni, ale aj na tej úrovni toho kolektívu. Toho kolektívu a preto je to tak dôležité. Mňa to vlastne toto ma najviac motivuje, že ja vidím, že keď ja urobím nejaké rozhodnutie, tak to motivuje vlastne veľa ľudí okolo mňa a dokonca aj tých, ktorí vôbec nevedia o tom, že som to rozhodnutie urobila. Ani to nemajú ako sa dozvedieť, ale nejak sa to proste v tom energickom poli, v tom poli našej zeme sa to proste šíri a šíri, jak ten vírus. Tak my máme vlastne ten antivírus, áno. Takže poďme šíriť ten proste antivírus, aby sme sa oslobodili. Aby sme sa proste pohli z toho začarovaného kruhu. Teraz proste urobme to rozhodnutie a urobme niečo inak. Keď niekto ešte nevie a nerozpoznáva tie dvere, ktoré to sú, tie, čo vedú von, tak sú to tie dvere, kde robí niečo, čo ešte nikdy nerobil. Je to krok, je to rozhodnutie, malé, môže to byť malé veci, treba zriešime ten vzťah, tak proste, keď sa zas opakuje, tá kríza, zas to prišlo, tak zareagujme inak. Inak než predtým, tisíckrát predtým. Hľadajme, aké je to. Ono je to ťažké, pretože tam máme tie vzorce, ono nás to nakopne. Zareaguj takto, pretože si to videla a tisíckrát počula v detstve. Takže proste my sa tam len zastavme. To je vlastne tá vedomá meditácia. To je to, že vlastne ja rozmýšľam nad tým, čo robím a ako reagujem. Neustále som v tej pozornosti, čo ja vlastne robím, jak reagujem. A tí ostatní nám dávajú tú spätnú väzbu, lebo oni to vidia, že? Takže to, za čo nám nadávajú, tak sa tam zastavme a pozrieme si, povedzme si, čo mi ten druhý o mňa hovorí? Kde ja mám ten vzorec? A vlastne zastavme sa a urobme to inak, ako na silu. Ono je to, v angličtine sa hovorí fake it until you make it, čo znamená, že poďme to hrať, že to akože vieme. A ono jedného dňa to už budeme vedieť vlastne. To nové, ten nový program, vytvárame nové programy. Ako by sme chceli zareagovať? Ako by sme chceli, aby partner zareagoval v tejto situácii? A proste to prepisujme a ideme spolu. Nie si sám, ani sama, vy čo sledujete, je nás v tom fakt veľa. Pokiaľ ešte nie ste prepojení s tou sieťou tých ľudí, tak fakt je nás veľa a nejakou neviditeľnou šnúrou sme poprepájani a vzájomne takto sa ťaháme, áno, ako pri tých detských hrách proste. Jeden spadne, tak proste vždycky ho zodvihnú ostatní. Takže nie je sa čoho báť a poďme do toho. Ešte musím dotočiť jeden kúsok, pretože ešte musím povedať to, že pokiaľ je medzi vami niekto, kto cíti, že je pracovník svetla, že vlastne jeho potenciál je oveľa väčší než ten, ktorý teraz využíva. A už cíti tu ten veľký tlak znútra, že už proste to potrebuje prejaviť. Chodia mu správy, alebo nejakým spôsobom to potrebuje dostať von. A osloviť viac ľudí potrebuje proste už to, už aby sa to narodilo. Ono sa skrz neho rodí vlastne ten potenciál.
tak a má s tým problém a nevie, kde začať, tak mi môže napísať, môže mi napísať cez môj web a skúsime spolu niečo vymyslieť, pretože pre mňa je to veľká vášeň pomôcť druhým žiariť. Je to niečo, čo mi prináša obrovskú radosť a predstavujem si pri tom takéto video, toho úvodné video, úvodná znielka slovenského večerníčka, kde chodí ten bača a má takú tú palicu a zapaluje tie hviezdy na tej oblohe. A to ma fakt baví robiť, takže pokiaľ niekto potrebuje s tým nejaké vedenie, tak budem rada, keď sa mi ozvete. Idem do toho.